Si pripravený? Ja to je už postriham. Čiže v pohode, môžeme v podstate hrať. Máš pripravenú reč na začiatok? Jaská. Ja som improvizátor. Profík improvizátor. Takže čauko Komárno. Pripravili sme si pre vás tento song, ktorý je o animátorstve. Tak poďme na to. Pamätám si to dobre. Bolo to pred pár rokmi. Počúvaj ma veľmi dobre. Túto radu nezabudni. Tak vstaň a buď animátor. Tancuj, spievaj, animuj. Čo hovoríš teda na to? Na tú šancu jedinú. Tak vstaň a buď animátor. Tancuj, spievaj, animuj. Čo hovoríš teda na to? Na tú šancu jedinú. Na tú šancu jedinú. Na tú šancu jedinú. Tak ďakujeme za to, že ste nás sledovali. A tešíme sa na vás. Vidíte sa pozrieť do Galanty. Zdraví vás Matej a Filip. Čauko. Tak vstaň a buď animátor. Tancuj, spievaj, animuj. Čo hovoríš teda na to? Na tú šancu jedinú. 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 Zabili sme.